Dámy a páni, milí priatelia, máme tu víťazov druhej pasuliády. Ďakujeme našej porote v zložení Petra Špavel, Jan Nemec a Daniel Farkaš. Prosím, podnes. Ďakujeme za ich skvelú prácu a férové hodnotenie. Veľké poďakovanie patrí aj všetkým účastníkom, ktorí priniesli svoje vzorky fazule. Bez vás by táto súťaž nemala tú pravú chuť. A teraz poďme na to. Tretie miesto. Číslo 12. Gratulujeme. Ekipa pod menom. Môžete mi povedať? Ide. Myslím, že sú to menzáši. Gratulujeme ešte raz, prosím vás, veľký potles. Ideme na druhé miesto. Nevidíme, čo povedala odborná porota. Druhé miesto, číslo 11. Gratulujeme, ekipa, meno. Znamená ekipa Kedy Srečkovi, gratulujeme ešte raz na obsadenom druhom mieste. A teraz sa prichystajte. Bude to prehlášenia víťazcu a všetci preto čakáme. Víťaz je broj 3. Víťaz broj 3, gratulujeme. Meno Kizo, nie hádam. Gratulujeme Kizovi na obsadenom prvom mieste. Lovci. Budu vraviť teraz za prvý broj 2. Nie, broj 3. Oni to miešajú taniere. Víťaz tohto ročnej pasuliade sú Lovci. Gratulujeme ešte raz, veľký potles, prosím.